režiu. A do tretej sme sa vadili s českou stranou, že ako to nerozpustiť v tú noc, ako zabezpečiť všetko, čo k rozdeleniu štátu treba, lebo to je zložitý proces, ktorý pri chaotickom vývoji by mohol skočiť konfliktom záujmov aj so všetkými dôsledkami, ktoré k tomu vedú. Tak takých momentov bolo viacej. Pamätám si ešte na jednu takú historku z tých rokovaní, že najviac pri tých rozhovoroch som musel rozprávať ja. A na českej strane podpredsedovia Václava Klausa boli agresívnejší ako sám Václav Klaus. A už keď tak do mňa veľa byli, tak vždycky, aby som si trošku oddychol, tak Gustík Huska vstupoval do rozhovorov. No a jeho obľúbená téma bola teória synergie. Dosť dobre nikto nevie presne povedať, čo to je synergia, ale vždycky to pred nimi rozvádzal. Tak počas jedného takého vstupu, kedy veľmi energicky vysvetľoval synergické efekty, tak sa Václav Klaus aj so svojimi podpredsedami zdvihli a odišli od stolu. Po 20 minútach prišiel za mnou jeho tajomník a hovorí: ať pán Huska odejde, pretože my si už nevrátime. A ja hovorím, my sme delegácia, ako celok, vy nám nebudete určovať, kto mojej delegácii má byť. Ak má odísť Huska, ideme všetci preč. Tak si vyberte, čo spravíte. Po ďalších 15 minút prišiel tajomník pána Klausa a hovorí mi: ať zústane, ale ať nemluví. A takých momentov, pri ktorých sa stretal humor so zážitkami, bolo veľmi veľa. Napríklad, keď sme mali prvé rokovanie v Prahe, tak nás privítali veľmi skromne. Pohár vody na 8 hodín a nič viac. A hovorím doma, počkajte Boha, keď prídete domov, ani tá voda nebude. Takže okolo toho boli veľké diskusie. No a česká strana vtedy povedala jednoznačne: nie, rozdelíme sa. A vtedy ostal na našej strane aj tak trochu šok, pretože to bola úloha a zodpovednosť, ktorú sme vtedy na seba brali. To si nikto nevie ani predstaviť. Vtedy ostalo ako? Rozdelíme sa? Ako vydržíme ekonomický týždeň? 2 týždne? Vydržíme rok? Vydržíme mesiac? My sme nemali nič prakticky na takýto krok vtedy pripravené. Takže to bola rana jak blesk. No museli sme sa rozhodnúť. Vtedy Mečiar, si pamätám, skríkol na ekonómov, že čo mu to tu tárajú, že prečo mu nepredložia všetky ekonomické podklady, hospodárske, sociálne, a ako to bude ďalej vyzerať. Takže bolo to pre nás vtedy rozhodovanie, že sme veru dlhé noci sedeli spolu, všetci rozmýšľali, nespávali a robili programy. I takým vodítkom na to rozdelenie potom a z toho šoku bol tzv. Krízový program, čo mali Češi pripravený. Už rok predtým. A v tom krízovom programe tam mali presne spracovanú celú ekonomiku federálneho Československa, rozdelenú na Slovensko, Česko, ako to bude vyzerať. A vtedy pri tých štúdiách sme zistili, že vlastne by to pre nás mohlo byť aj dobre. Pretože tam sme vlastne zistili, že väčšia časť výrobkov zo Slovenska ide do Čiech ako polotovary. Ako tovar, ktorý v Čechách dostane podobu finálneho výrobku. A my sme dostávali potom zaplatené za polotovar a Češi, ten náš polotovar, keď išiel k nám na Slovensko, išiel ako finálny produkt a už to malo vyššiu cenu. Takže tu sme začali potom robiť určité porovnávania a analýzy, že ako by to mohlo vyzerať. A sme sa utvrdili, že nám to môže ísť. Tiež taká perlička, čo dokázali naši vojaci. Dohodli sme sa, že sa armáda rozdelí do konca roku, hoci odborníci tvrdili, že to je možné až za 2 roky. A najväčší problém bol s lietadlami. Česká strana nám ponúkla na 2 roky prenájom letísk. Ja som pri jednom rokovaní Rady obrany štátu oznámil českej strany, že máme v úmysle v decembri premiestniť lietadla na Slovensko. Tak vtedy príslušný generál reagoval na to smiechom a hovorí: ha, kam pak to chcete dať? Ja hovorím: my sme taká krajina, kde každý sedliak má humno. A reku: čo humno to lietadlo? Zaparkujeme to tam. Reku: ale si to v decembri prevezieme. Súhlasíte? No, že jo, tak si to prevezte. No a v decembri každé lietadlo prisielalo na svojom mieste a za 24 hodín boli lietadla komplet na Slovensku premiestnené aj s posádkami. To tiež niečo prebehlo vo vnútri armády, že takéto rozdelenie umožnilo.
Však to budú aj tak strihať všetko, ne? Ja si tento si dám sem na kravatu. A potom to bude počuť, ne? Takže mali o mňa aj politické strany záujem, ale nechcel som ísť ani vtedy. To je pravda, to môžu potvrdiť. No ale bol za mňou pán Mečiar vtedy a dal mi ich program Hnutia za demokratické Slovensko. Mal som aj ostatné programy a musím povedať, že ten program bol vtedy najvyváženejší, bol najperspektívnejší a bral ohľad aj na vtedajšiu súčasnú situáciu, jak politickú, tak sociálno-ekonomickú. Že ozaj ten štát nie je vec jednotlivca. Je to vec tých ľudí všetkých, ktorí volili, robili, organizovali a žili. Zaplať pán Boh, na zasadnutí sme rokovali o zákone jednom. Tam sa hovorilo o kastrácii a o potratoch, že proste potraty na ženy pôsobia aj tak, že v staršom veku potom skôr dostanú infarkt a také. A ľub tak na to, ale čo tárate? Aha, Huska ani potrat nemala a mal infarkt. Tak mám ísť pre tú fujaru? Môžeme to skúsiť. Čakaj, ale tuto mám tú mínu. To je prenosné. Aby som sa zle nepohol s tým. A chcete vidieť moju kanceláriu? Pepčíme. No, Skúsime to. kto koho bude doplňať? Ten je krásny. Rýchlo. Zuzka, poď. Zuzka, nemusíte. Ale nemusia. Ideme sa pozrieť do zasadačky. Ale toto teraz musím dať von, nie? To s tým? Počkaj, kľúč musím zobrať. To v parlamentoch európskych niektorých a severských, keď sa príjme zákon, sa odklepne. A toto som dostal od švédskej predsedkyne parlamentu, pani Dálovej, áno, a to by som mal s tým odklepávať túto. Koniec. No, nie, bojím sa, že keby som to tam mal, že niekedy ma napadne to po niekom hodiť. Takže radšej to tam nemám. Čínske? Slovenský premiér Vladimír Mečiar v rozprave označil prijatie deklarácie za kvalitatívny zlom, na ktorý Slováci čakali viac než 1000 rokov. O texte deklarácie hlasovali poslanci menovite. Hlasujem za deklaráciu. Som za deklaráciu. Hlasujem za deklaráciu. Hlasujem proti deklarácii. Zdržiavam sa hlasovania. Zo 150 poslancov Slovenskej národnej rady sa na hlasovaní zúčastnilo 147. Z nich 113 hlasovalo za. 73 z HZDS, 15 zo Slovenskej národnej strany a 25 zo strany Demokratickej ľavice. Proti bolo 24 poslancov, 17 z KDH a 7 zo Spolužitia. Hlasovania sa zdržalo 10 poslancov. Je to určitý historický medzník vo vývoji Slovenska i Slovákov, ktorý politicky bol nutný. Uvoľňovalo sa tým určité vnútorné napätie, ktoré v spoločnosti rastlo 2 roky. Deklaroval sa tým stav, ktorý dnes v spoločenskom povedomí Slovákov existuje. Deklarovali sme úmysel žiť v dobrých vzťahoch so svojimi susedmi i s národnostnými menšinami u nás. Tu je... Dobrý.
Tu sú rokovania, keď sú medzinárodné nejaké medzištátne delegácie, tak tu sa rokuje vždycky. Môžeš, čo chceš. A teraz tu budem mať, po chvíľu tu budem mať poslanecké grémium, kde sa práve chcem dohodnúť o niektorých problémoch, ktoré nie sú jasné zo zákona, najmä pokiaľ ide o prázdniny poslancov a voľbu prezidenta, pretože poslanci majú právo na prázdniny až 4 mesiace. 4 mesiace nemusí zasadať Národná rada, po 4 musí. A teraz, keďže nemáme zvoleného prezidenta, v ústave sa hovorí, že každých 30 dní, ak nie je prezident zvolený, tak musím zvolať schôdzu. Lenže keď si odhlasujeme teraz prázdniny parlamentné do 25. augusta, tak by mi na 9. prišlo, že musím zvolať schôdzu, tak práve chcem do ústavného zákona, ktorý budeme v utorok dávať, aby to nemohol byť len jeden poslanec, ktorý môže navrhnúť kandidáta, ale by to bolo najmenej 30 poslancov. A to sa 30 tu nedohodnú, takže viem, že 9. augusta nebudem musieť zvolať schôdzu. Ústava Slovenskej republiky nadväzuje na idei a ducha takých významných dokumentov, ako sú Všeobecná deklarácia ľudských práv z 10. decembra 1948, výsledky Konferencie o bezpečnosti a spolupráci v Európe, Listina základných ľudských práv a slobôd, zásady a dohody o procese integrácie v Európe, zásady spolupráce v duchu rovnoprávnosti štátov a národov. Významnou ideovou súčasťou ústavy je vyjadrenie túžby občanov Slovenska ústavne zakotviť svoju subjektivitu, vychádzajúcu z práva slovenského národa na samourčenie. V týchto chvíľach je Ústava Slovenskej republiky platná. No a tu je rokovacia miestnosť. No a toto je tá jama levová. Zapálim vám svetlo. Ja sedím tam, mne sa nechce stať. To väčšinou tam sedím. Ono rokovací poriadok presne aj vymedzuje, čo môže predsedajúci. Čiže predsedajúci vlastne, keď riadi schôdzu, tak ani nediskutuje. Musel by som odovzdať vedenie schôdze niektorému podpredsedovi a potom by som mohli diskutovať. Stáva sa aj to. Došla páska? Dobre. Ja poviem. Teraz pôjdete kam? Masa rovnakých bytostí neustále mení puls Zeme. Nepatrnej planéty v